What the fuck is what? Ježišmaria. Ja som tak happy. Fuj! Halá. Akože zo pár vecí som už videla. Už som tam videla jedno meno. Relana. Čo mi príde, pardon, ale trochu lame, lebo je to proste prešmička od Renály. Úplne nový build, by the way. Je zo mňa Serpent Queen. Poďme na to. Uvidíme Mikelu. No. Ja som nevedela, že to žena hlavne, ty kokos. Ja som myslel, že to je chlap. Čiže Melina 2.0, hej? Tak ja sa ho tačnem. Realm of Shadow. Nebude tu scénka? Oh. Well, that was uneventful. Uneventful, tak som chcela povedať. Ja sa budem teraz veľa pozerať, okej? Oh my fucking god, this is so fucking beautiful. Už prepínam do angličtiny, taká som z toho nadšená. OK, screenshot. Toto mi zaručí, že prežijem, hej. To ma niečo rozfláka, to už vidím. Hentá kokos ovečka vzadu ma rozfláka, ten baran. Radafruit. Ďalšie tetovanie. Už nebudem mať len Rovafruit, už budem mať aj Radafruit. Ale je to tu prekrásne. Príroda 100 z 10. Už sa ukáž. Ale typujem, že keď mi dajú po hube, tak mi dajú poriadne po hube, že? Ja viem, že nič nerobia, ale ja nikomu neverím už radšej. Niekto po mne niečo hádže? To je milé. Čo je za mapu? Oh my god. Tu je strom. No shit, Sherlock. Úplne prekrásne. Sem sa budem chodievať kochať. What the fuck? On tancuje, on si skáče. Hello? Oh, Freja, tak sa volal moje morča. Haha, welcome to the Radan Festival. Never will I see your kind as worthy. Tak ďakujem. Sem asi nechcem ísť. Icy Cross. Tu je veľa NPCčok, ty kokos. To sú dveriská. Oh shit, tam sa dostanem? Oh my fucking god. Ja mám dobrú silu v rukách, keď otvorím takéto dveriska. No tu mám pocit, že absolútne nemám byť. Krobák. Aha. Áno, škorpión. Yeah, sure. Au, come on. Fuj! Prečo hmyz zrazu? Ste normálni? Emotional damage! Fuj! Ježiši Kriste, fuj! Ja nemám rada hmyz! Ľudia! Svrbí všetko, ty kokos. Fuj! Čo som povedala, že toto je krásne? Tu ich mám pocit, že ešte bude dosť. Fuj! Že som niečo hovorila. Jožiš! I said close from the other side. No jasné, poznáme. Fuj, ten je veľký hnusný. Oni sú rovnako sneaky, ako oni commonery, kokos. To sú rovnaké svine. Možno padne. Možno ja padnem. Poďme behať. Tam loot. A nejaká blbosť určite zas. Food soldiery posratý. Oh my god, jak to všetci ponapichovaní, jak také špíziky. Ja potrebujem mapu? Ja chcem mapu. Ja som zberateľ map. Také čudné prázdne stany. Majú niekde, že entrance. America's tits. Fuj, zlakla som sa. America's tits. Tits, where? Toto chcem vidieť. Toto mi príde cute. Power of Rykard. Family. Ešte? Nice. That's how I like it. Now face me, you bitch. Greedy. Wait a second. Počkaj. Teba poznám. What? To je cheating. Trošku som to obalamutila, ale... Somber Smithing Stone 9. To je všetko? A Royal fucking Magic Grease. Mám si zvyknúť na zlý looting, okej. Ja chcem jeho kladivko. Jeho kladivo je na jihu vlevo, vpravo. No, mu to neubližuje teda. Super. Ani pes mŕtvý, ani vojak. Prečo to seká? Tento sa tu bude respawnovať, že? Ten hríbik. Teraz to milé. Ježiš, čo? Ty tu len tak proste ho vieš? A ty tiež? Vy spíte? Má tu trash? Poď sem. Tvoj trash, o ten nemáme záujem. Yes! Black Steel Great Hammer. A mám ho! Ohnivé peso. Nie, netrpím, pohodička. Tak ja idem. To je proste, ja by som to povedal, že Shadow of R3 je niečo také, že keby ste začali hrať Elden prvýkrát, nemáte žiadne level up, nič a idete do Caelidu. Fuj! Teda vy ste nechutné. Áno, už sa tak množia kokos, že ešte sa dostali do Elden Ringu. Kde sú bossovia, ty kokos? Dobre, ideme rýchlo preskúmavať, som sa rozhodla. Že extrémne rýchlo. Vy ste tu zás? Lebo vás nemám plné zuby. Ja a Mauzole a poďme umierať. Jej, to čo je tá kytička? To je jak nový ten imp.
What the fuck? Ježiši Kristi. Oh my god. Ježiš, imp, ktorý tento raz aj je plameňometník. To som presne potrebovala. Že sa necítim úplne na smrť. Am I stupid or something? Bonk. No ja som nejaká stratenko. Ešis. Počkaj, to iba enter fight? Ja chcem vedieť, jak sa tam dostať. What the fuck? Ty, čo tu ešte všetko není? Čo toto je? Som strašne zmetenko. Teraz som sa kde? Ja už som úplne ty kokos zamotaná, ale že strašne moc. Nie, ja som tu No môžem tu zás drbnúť na to isté miesto. No v ktorej rici teraz som. A teraz sa nenechať podrbkať. A počkaj, tu som... Fuj! Oh my god, konečne. On sa vyloval! Nehel! Pardon, ja mám Rajkardov. Dali sme ho! Jeden boss! Jeden malý boss! Ale je to tu krásne. Neviem prestať to hrať. Torrent, on je taký splašenko. Wow. Ježiši Kriste, to čo je? To fuck? Is happening? Tu sa dejú čudné veci, dajaké. What is happening here? Fuj, akože on žere toho druhého. Čakať? Veľa vás. Prečo je v tom DLCčku toľko látky všade?